Ahoj, poďme so mnou pripraviť ďalší recept do kategórie listkových ciest a to obrátené listkové cesto s jablkom a mangom. No a keďže som rozprávala cez túto ASMR chrumkavosť, tak ti to pustím znova. Na 12 kúskov tohto pečiva ti postačia 2 jablká a 1 mango, ktoré si nakrájaš na tenké plátky. Ja som veľkosť plátkou manga prispôsobila veľkosti plátkov jablka. Potom zoberieš plech vyslaný papierom na pečenie a začneš striedovo ukladať plátky manga a jablka. Ja som dala 4 a 4. Medzi jednotlivými kôpkami nechaj menšie medzery. Ovocné plátky posyp zmesou 20 g hnedého cukru a štvrťčové lyžičky mletého kardamonu a odlož bokom. Lístkové cesto si rozvalkaj na hrúbku asi 0,5 cm. Ja som použila svoje domáce lístkové cesto, na ktoré nájdeš recept na mojej stránke v bio. Veľkosť jednotlivých nakrájaných kúskov lístkového cesta, ako aj počet plátkov ovocia si môžeš prispôsobiť podľa vlastného gusta a požadovanej veľkosti výsledného pečiva. Následne jednotlivými nakrájanými kúskami lístkového cesta prekry pripravené plátky ovocia tak, aby cesto z každej strany aspoň o taký centimetr prevísalo a aby po upečení bolo ovocie ako v takej myštičke. Lístkové cesto potri jedným rozšľahaným vajíčkom a posyp zvyšnou zmesou hnedého cukru. Peč vo vyhratej rúre na 210 stupňov Celzia cca 10 až 15 minút. Vrch pečiva by mal mať karamelovú farbu a po okrajoch by si mal vidieť jednotlivé vrstvy lístkovania cesta. Pečivo nechaj vychladnúť na plechu 10 minút a potom ho pomocou obrazačky obráť na ruby, aby sa neprilepilo k papieru. Koláčik môžeš podávať len tak alebo s kopčikom zmrzliny či jogurtom. Pre ďalšie recepty na úžasné pochutiny sleduj môj profil alebo pozri moju stránku v bio. Enjoy!